už nám posunujú súpravu. Tak nakoniec nás doniesol do obchodíka svojho kamaráta. Je veľmi daždivé ráno a Mahinov švagor nás vezie na letisko, pretože dnes opúšťame Indiu a vydávame sa v ústrety ďalšej krajine. Zároveň je dnes strašne upršané ráno a sme úprimne radi, že sedíme v aute a nie v tuk-tuku, pretože iba tých 200 metrov na cestu, ktorú sme museli prejsť, stačilo na to, aby sme zmokli do nitky. Letisko Thiruvananthapuram. S veľkou vďačnosťou opúšťame Indiu práve z tohto bodu. Stále ako trošku nám je aj smutno, že už od Mahinových rodičov odchádzame a starali sa o nás ako vlastní. Tak veríme, že ich aspoň tieto slova potešia, keď to uvidia a Mahin im to preloží. Už sme po bezpečnostnej prehliadke a mierne vystresovaní. U mňa im asi niečo administratívne nesedelo, takže si overovali, kde sme stravili posledné 3 noci, keďže to nebolo na hoteli a asi to nemali nikde zaregistrované. Takže ma ešte pri pasovej kontrole trošku vyspovedali, no a potom ešte pri bezpečnostnej prehliadke nás vystresovali zase kvôli Saši, pretože zobrali 2 zapaľovače, ktoré si neuvedomila, že má. Takže nás chvíľu zdržali, no tak snaď si nás ešte nepreklepnú kvôli tomu aj na srilanskej strane. Neviem, že či si dávajú echa navzájom, alebo nie. Uvidíme. No už ideme do lietadla, konečne. Ale nervózny som ešte furt z tej prehliadky, lebo ako vystresovali nás riadne. Už nás posadili do lietadla, tak som celkom pokojný. Letušky tu majú ináč nádherné uniformy, také tyrkysovej farby, niečo na spôsob sári a na šále, alebo neviem ako sa volá tá časť tej uniformy a sú tam znázornené také pávie pera, také veľmi decentné a veľmi dobre to vyzerá, také vkusné. Týka lietadla vidno, že to nie je nízkonakladovka, veď za ten hodinový let sme si aj patrične zaplatili. A máme tu aj takéto obrazovky, uvidíme. Ale asi zatiaľ nič nefunguje. No zatiaľ nič nefunguje, tak sa na to pozrieme neskôr, možno až po štarte lietadla. Pôvodne sme plánovali cestovať medzi Indiou a Srí Lankou na lodi, pretože medzi prístavmi Nagapattinam a Kankesanturai premáva trajekt, ktorý bol obnovený len nedávno, a to po niekoľkých desaťročiach, kedy vôbec neexistovala nejaká osobná trajektová doprava medzi Srí Lankou a Indiou. Pravdepodobne to bolo aj vplyvom tej občianskej vojny, ktorá prebiehala dosť dlho na Srí Lanke. Avšak nebol som schopný sa dopracovať k tomu, že či vôbec môžeme s elektronickými vízami cez prístav Nagapattinam opustiť Indiu, a nedokázali mi to povedať ani prístavné orgány, pokiaľ by nevideli moje víza, ktoré som ja v tom čase nemal. Takže sme sa na to jednoducho vybodli a priplatili sme si za lietadlo. A hodinový let z letiska Thiruvananthapuram na letisko Colombo na Srí Lanku, kam ideme, nás vyšiel na nejakých 170 eur na hlavu, čo ako zabolelo trošku, ale aspoň sedíme, poletíme a budeme tam pomerne rýchlo. Tak držte palce, nech to všetko dobre dopadne. Takže na obrazovkách sa nám zobrazuje aj takéto informácie o lete, momentálne len čas v rôznych časových pásmach, ale ono sa to pravidelne prepína a vidíme tam aj polohu nášho lietadla, napríklad tu. Čo ma však zarazilo je, že keď som kúpol letenky, deklarovalo nám to, že poletíme nejakú hodinu a akurát sme vzlietli z Trivandrumu a hlási, že do Colomba doletíme za nejakých 22 minút. Čo by ma však neprekvapilo, keďže je to fakt, že len naskok, tak každopádne uvidíme. V každom prípade tu máme aj takéto menu, kde si môže cestujúci pozrieť filmy, po prípade televíziu, ale to je podľa mňa zase len akože len nejaké seriály a nie filmy. Môže si vypočuť hudbu, má tu všetko možné od svetových aj lokálnych interpretov.
ešte čítať sa tu kdejaké časopisy. Feedback môžeme dať akože spätnú väzbu, kto nerozumie po anglicky. Je tu možnosť aj inšpirovať sa na návštevu miest na Srí Lanke. Po prípade si tu vieme dať aj pozrieť nejaké menu, že čo ponúkajú. Avšak na tomto krátkom lete to asi nemá veľký význam. A dokonca je tu aj niečo z duty free shopu. Avšak ja, ak sú obrazovky takto v lietadlách, ja najradšej si pozerám tie informácie o lete a o polohe lietadla. Niektoré lietadlá majú dokonca aj na rôznych častiach trupu kamery a môže takto cestujúci pozorovať let cez obrazovku. To však v tomto prípade nemáme. Akurát sme od letušky vyfasovali aj občerstvenie, keďže ide o krátky let, tak veľmi sa s tým netrapia. Takže takáto voda vo fľaške. Etiketa má veľmi pekný dizajn. A čo si takéto? Nejaké pečivo, Saša si to už otvorila. Je to evidentne, no len podrž mi to. Evidentne plnené zeleninou. Tak dúfam, že nie takou, ktorú nezjem. Mrkva tam je. Čo tam je? Mrkva. No bože. Ale je sa to zatiaľ dá, tak uvidíme. Jeden z najkratších letov a zároveň aj najdrahších letov je za nami. Konečne sme na Srí Lanke a na prvý nádych má človek pocit, že tu je o mnoho lepší vzduch, ale ten let bol príšerný, lebo počasie aké je a ja to vnímam povedzme trošku citlivejšie ako iní ľudia a to nadhazovanie lietadla mi nerobilo dobre vôbec. No, tak už sme si zmenili doláre za srilanské rupie a nádherné sú tie bankovky. Je to z jednej strany príroda a je z jednej strany takto na výšku. Aha, tak to je veľmi pekný A dizajn. z druhej strany zjavne príroda a architektúra. Aha, ukáž ďalšie, aké sú tam 50-ka. Nejaký železničný most a nejaký vták. Či to nie je ten, ktorým pôjdeme z Kandy? Môže byť. Aha. Pekné. Nejaké vodopády tam máme. Zase nejaký tradičný tanec zjavne. OK. A ešte máme nejaké, o 5000, dobre. Jaká priehrada tam je? Aha, hej, a to znova. OK, a to je všetko. Hej. A vlastne toto je niečo, $45. hej, $45 a nejakých 13 000 rupí, to vyšlo? Cez 13,5. Hej, no a ešte si ideme nejaké peniaze vybrať tuto do bankomatu. Kým Saša išla na záchod, tak využijem prestávku. Konečne sme teda v Kolombe a ani hodinu tu nie sme a už sme prešli pasovou kontrolou, máme vybratú batožinu, dokonca sme si už aj zmenili peniaze na miestnu menu a ešte sme si stihli aj vybaviť mobilné data, 30 GB na celý týždeň pre oboch, čiže je to super, stalo nás to dohromady nejakých 9 eur na osobu, tých 30 GB, takže podľa mňa perfektná cena a naozaj je to ohromný rozdiel oproti tej Indii, kde napríklad čo sa týka nákupu SIM karty, tak prišli sme do Bombaja, do obchodu, oni nám celý oficiálny proces prebehol tak ako mal, zhrabli 750 rupí a 2 dní nám nešiel internet, kým sme v Mangalore neprišli na to, že oni nás iba zaregistrovali, ale že balíček nám neaktivovali. Tak sme si v Mangalore museli doplácať ďalšie poplatky za to, aby sme mohli tie dáta využívať. Prišli sme tu, chlapec úslužný, milý, usmievavý, odpovedal trpezlivo na všetky otázky, z fleku nám
vybavil. Ja som si vybral fyzickú SIM kartu, Saša eSIM kartu a hneď nám porozprával, že čo, ako poradil, ukázal proste tak, ako to má byť, tak, ako sme zvyknutí z rôznych európskych krajín. Proste zatiaľ sme veľmi spokojní, dúfajme, že tá spokojnosť ostane navždy a myslím si, že práve toto bolo také, že ten dobrý nápad, že ísť najprv do Indie a potom na Sri Lanku ako opačne, aby sme prišli vlastne do lepšieho. Tak už si len počkáme na to, až sa Saša vráti zo záchodu a berieme si Uber na stanicu do Colomba a pokračujeme ďalej vlakom konečne. Už šliapeme ku našemu Uberu, nakoniec je to pomerne pekne ďaleko od Colomba toto letisko, takže Uber nás vyjde na nejakých 10 eur. Thank you. Tak a sme v aute. Uvidíme, do akej miery sa bude srilanská premávka líšiť od tej indickej. Za mnou sa teda nachádza železničná stanica Colombo Fort. Chlapec, ktorý nás viezol z letiska sem, tak ma ešte nezabudol poprosiť, aby sme mu dali 5-hviezdičkovú recenziu, tak mu ju dáme, hoci sa trošku pozabudol pri vydávaní, ale bolo vidno, že sa len trošku pomýlil. Naše prvé dojmy z Colomba sú zatiaľ také, že to zatiaľ nevyzerá, že by nás tu každý na každom kroku videl ako chodiace bezodné peňaženky. Aj doprava tu vyzerá byť rozhodne disciplinovanejšia, tak vyzerá, že už nebudeme musieť byť v permanentnom strese ako v Indii. Hoci aj to patrí k zážitku. A čo sa týka výmenného kurzu srilanskej rupie voči euru, tak ono to vychádza zhruba podobne ako forint voči euru, ten maďarský forint, čiže prepočítava sa nám pomerne familiárne. Okolí železničnej stanice je taký menší blšak, my sme sa tu zastavili, trošku nás upútali tie suveníry, také tie rôzne pascičky. Vyzerá to tu veľmi zaujímavo, ja si trošku robím záľuds na magnety, to ma moja bývalá vedúca naučila nosiť z dovolenky. V každom prípade si musíme dávať dosť veľký pozor na tých obchodníkov, lebo vyzerá, že sú to dosť skúsení kšeftári. Len zbačil moje tričko a už ma stiahol o asi 15 metrov vedľa do ďalšieho obchodu s tričkami, že si mám pozrieť. Tak len tak som sa z toho dostal, bez nejakého nákupu. Zastavili sme sa v takom staničnom bufete na takú napodobeninu obeda. Máme tu k tomu takýto džús. Podľa názvu vyzerá, že je z Poľska. Kto iný by dal ako názov smak.
A potom tu máme takéto niečo plnené. Cesto mi príde ako lokša, ja už som si dovolil odkusnúť z toho, sú to také trojuholníky. Je to také mierne pikantné. Ale v princípe celkom chutné, je to plnené takou zemiakovou kašou a korením, možno nejaké bylinky. Takže nič, čo by muselo byť nutne závadné. Na stanici sme našťastie našli úschovňu batožín, pretože ešte máme 2 hodiny do odchodu nášho vlaku, tak si ideme trocha pozrieť mesto, to čo stíhame. Zruční obchodníci nás už stihli odľahčiť o nejakú čiastku, ale ako nemáme ten pocit, že by sa nás snažili naozaj nejak vytrvalo odžubať, to ale neznamená, že by sa nám nesnažili niečo vytrvalo predať. Je v tom rozdiel a človek nevie, čo je viac otravnejšie. Ale tak, je to ich práca, tiež z niečoho chcú žiť, takže to berieme ako súčasť hry trošku. Zabudol som dodať, že Saša našla na mape nejakú najstaršiu mešitu v Kolombe, tak sa vlastne na ňu ideme pozrieť. Keď sme došli k mešite, zistili sme, že je zavretá pre turistov a pre turistov sa otvára až po odchode nášho vlaku do Kandy. Ale tu sa nás ujal nejaký pán a ukázal nám napríklad najlepšie miesto, odkiaľ je možné tú mešitu odfotiť a ešte sa nám ponúkol, že nám ukáže, kde je buddhistický chrám. Tak dúfajme, že to robí naozaj iba z dobrej vôle a že za tým nemá nejaké postranné úmysly. Tak pán sa už ponúkal, že nám cestou do toho buddhistického chrámu objedná aj tuk-tuk, ale to sme už zdvorilo museli odmietnúť, lebo hovoril, že nejaké 3-4 km odtiaľ to je ten chrám a ako radšej uprednostníme zavolať si odvoz prostredníctvom nejakej aplikácie a nie takto po dohode s miestnymi, lebo ako Boh vie, kde by nás to zobralo. Nechceme vopred pána nejak obviňovať alebo odsudzovať, ale človek nikdy nevie a musí byť opatrný, hoď sa ku nemu ľudia správajú milo. A zase sa nám rozpršalo. Tak sme sa skryli pod nejakú strechu nejakého obchodu s kobercami. Tak sme zmoknutí, ale úspešne na stanici a ideme si ešte kúpiť niečo na jedenie do vlaku. Asi také samosy, ako sme mali predtým a tiež vodu. How much? Balkánsky vexlak, you want what? 660. Toto je Nejaké 2,50. 660.
Hartangannya di kali ini kita dengan tunai pahala kita berdoa narasumbernya mahabat. Pozeráme sa na odchodovú tabuľu, kde je tu trojjazyčný rozpis v angličtine, sinhalčine a tamilčine. Keďže sú to tri úradné jazyky, no minimálne tieto dva sú určite úradné a angličtina, to si musím pozrieť. A náš vlak do Kandy s pravidelným odchodom o 15:35 bude pristavený na druhé nástupište, takže sa tam pomaličky môžeme aj presunúť. Už nám posunujú súpravu. Konečne sedíme vo vlaku. Pre tento prípad sme si, keďže je to naša prvá cesta vlakom Srilanských železníc, tak som pre istotu kúpil lístky do tej najlepšej triedy, aká môže byť. Je to len z toho dôvodu, aby sme nemuseli nejak pracne sa naťahovať s miestnymi o miesta alebo nejak inak súťažiť. Takže je to vyslovene len z praktických dôvodov, než sa aklimatizujeme na miestne podmienky na miestnej železnici a potom si už budeme vedieť kúpiť lístky aj do zažitkovejších častí vlaku. Pozrime sa teraz, že ako to v tomto vozni prvej triedy vyzerá. Môžeme vidieť, že všetky miesta sú otočené v smere jazdy vlaku. Vyzerá, že týmto pedálom sa dajú potom otáčať v cieľovej stanici. Každé takto sedadlo má aj stolík. A miesta na nohy je tu relatívne dosť aj pre človeka ako ja, ktorý je dlhý jak týždeň pred výplatou. Síce mám to takto, ale pokiaľ si nikto nesadne zatiaľ, tak si prisadnem ja ku oknu. A hoci sme cestovné lístky kupovali cez internet, po nastupišti som našiel povaľovať sa plno týchto vynálezov pána Edmondsona. No a prišli sme na to, že máme aj polohovateľné sedadla, takže jazda do Kandy bude celkom pohodlná. Stav železničnej trate neumožňuje vlaku ísť nejakou vyššou rýchlosťou, čo je vlastne pre nás návštevníkov výhoda, pokiaľ sa chceme kochať výhľadmi z okna. A tie, hoci zatiaľ nie sme vysoko v horách, tak tie sú veľmi pekné, pretože zase ide vlak cez džungľu. A to je pre našinca jedinečná príležitosť vidieť iný druh prírody priamo z okna vlaku. No netrvalo to dlho a už cítiť aj cigaretový dym, hoci na displeji hore svieti taká ikonka zákazu fajčiť, miestne si z toho zjavne ťažkú hlavu nerobia. Konečne vystupujeme v Kandy a budeme sa môcť ísť
ubytovať. Ubytovanie máme nedaleko železničnej stanice. Ak raz niekedy prídete na Srí Lanku a pôjdete na úseku Colombo Kandy, tak sa snažte dostať ku oknu na pravej strane v smere jazdy vlaku a keď príde vlak do hôr, tak z tejto strany budú najkrajšie výhľady do okolitých roklín. Stojí to za to, netuším v akom stave sú zábery, pretože drvivú väčšinu času bolo okno zažabané dažďovou vodou a či už mobil alebo kamera, v oboch prípadoch to vyzerá, že zaostrovalo hlavne na tie kvapky. Tak uvidíme, že čo z toho nakoniec bude. Tie najlepšie zábery samozrejme dám do toho videa a uvidíte ich, tak snáď to vyjde. Zbavili sme sa do tieravých tuk-tukarov a šľapeme na hotel, no ale leje statočne. Ešte stále si nepripadám divne, že chodím s telefónom pred ksichtom a kecam do neho. Preto snad sú na to asi miestni aj zvyknutí od mnohých ľudí, čo tu chodia z našich končín. No keď tak rozmýšľam, doma by som si to asi ani nedovolil. Konečne sme sa dostali na ubytovanie. Keď som to bookoval na Bookingu, tak som si myslel, že to bude pomerne blízko železničnej stanice. Ono je to vlastne na dohľad, ale pekne na kopci hore. Tak nech nám je kompenzáciou aspoň pekný výhľad až do prší a bude zajtra deň. Dúfajme, že nebude pršať, lebo by sme radi išli niekam vonku. Poďme sa teda pozrieť, že ako to tu vyzerá. Toto je vstupná hala. Tady sa vchádza vonku. Tu je chladnička, tu je taká kuchynka. Tu sa dá posedieť, dokonca aj dažník som tu našiel, čo je v súčasnom počasí náramne napomocné. Tu je naša kúpeľňa. Všetko krásne, nové, moderné. A tu spíme. Posteľ má konečne aj moskytieru na sebe, čiže nás komáre žrať nebudú. Komáre sú tu počas dažďov náramným problémom. Tu je nejaký pracovný stolík, telka, skriňa, ventilátor. Zatiaľ nám tu ani klimu netreba. A keď si dobre pamätám, v prepočte nejakých 24 eur za 2 noci, čiže skoro jak zadarmo a viac menej luxus. Dobré ránko z Kandy. Počas včerajšej cesty na ubytovanie by som ešte rád doplnil, že sme trošku pobludili, pretože hoci podľa mapy to vyzeralo počas toho, ako som bookoval ubytovanie, že to je pomerne blízko stanice, tak ono je to viac menej na dohľad. A tým pádom sme trošku pobludili, ale nakoniec nám pomohli miestni a jeden tuk-tukár nás zadarmo asi 2 minútky hore odviezol čo najbližšie ku tomu ubytovaniu a tam si nás už vyzdvihol majiteľ. No a dnes počasie vyzerá podobne ako včera, vyzerá to, že bude na striedačku s dažďom bez dažďa, takže my si pre istotu už zoberieme so sebou celty a ideme asi len niekam do okolia, ale takže by sa dalo skryť pred dažďom, ak to bude nutné, tak sa dnes pozrieme na to, ako sa nám darilo. Chvíľu prestalo pršať, tak sa ideme naraňajkovať do jedného podniku, kde sme sa včera skryli pred dažďom, aby sme vôbec našli cestu na naše ubytovanie. A to je hneď tu dolu. Už sme na raňajkách. Nejakú takúto placku som si zobral, lebo to vyzeralo byť pre mňa najpožívateľnejšie, keďže sme opäť vo vegetariánskom zariadení. A malo by to byť plnené cibuľou.
Tak uvidíme, ale je to riadne horúce. No, Ale čili riadne. sama cibuľa. Je to také sladké a pikantné. Ale celkom dobre. Taká karamelizovaná cibulka. No, tak to vyzerá. Čiže akurát také dobre na sladké raňajky. No a ešte sme si k tomu objednali papajovú šťavu. Tie ovocné džusy tu fakt stoja za to. ale pali to jak besné, ty vole. Ale trošku to tá papajová šťava zmierňuje, ale nie je tak úplne. Museli sme si objednať takýto jogurt. Veľmi mi to pripomína nášho dračíka alebo tvarohačíka, ale my sme si to zobrali len na to, aby sme trošku zrazili tú pikantnosť, lebo už to mám skoro celé zjedené, ale pália ma ústa tak, že ešte ma možno aj niečo iné bude páliť počas. Na chvíľu sa nám vyčasilo po raňajkách, hoci stále trošku mrholí, tak predtým, než pôjdeme niekde do okolia, využijeme príležitosť a skúsime sa poprechádzať okolo miestneho jazera. Že vraj je to tu nádherné. Tak poďme na to. K jazeru sme natrafili na takýto trh s ovocím. No všimnite si za mnou, jakými farbami to hrá. Je to čosi nádherné. Hello, sir. Okay, we can take a look later. Okay. Vidíte, hneď ako nás zbadajú miestni, už sa nám snažia niečo predať. Hello, sir. Oh, we tried, thank you. Všetko možné to tu je, ale vidíte, okamžite sa nás chytajú. Ale rozmýšľam, že niekde by, keď už sme tu a niekde náhodou by mali kokosové orechy, že by sme ich konečne vyskúšali, tak uvidíme. Teraz sme sa dostali na oddelenie, kde predávajú ryby a mäso. Má to tu svoju charakteristickú arómu. Tá informácia, rovnako ako v Indii, tak aj tu na Sri Lanke sa bankomaty nekamarátia veľmi s kartami Mastercard. Čiže ak tu pôjdete, tak odporúčam vybaviť si nejakú kartu od Visa. Skúste to poriešiť s vašou bankou, ináč tu budete mať pomerne problém dostať sa ku vašim vlastným peniazom. Našťastie Saša má Visa kartu, takže v najhorších prípadoch ja dokážem poslať tie peniaze, aby mi ona vybrala cez svoju kartu. Keď ideme, tam sú nejaké trhoviská priamo na ulici a vyzerá to, že tu viete kúpiť úplne všetko, od nejakého sekundového lepidla cez oblečenie, ovocie, zeleninu, proste všetko. Vôbec to tu nemajú tak pozatvárané v obchodných centrách ako my, ale všetko majú na ulici, čiže tá ulica tým pádom žije. Tak sme využili miestnu ponuku rôznych vecí na nákup a ja som si kúpil srilanský adaptér. It's not ours. It's not ours, sir. Thank you. Tu nás trošku pán vyrušil v dobrej vôli. Hello, sir. Na Sri Lanke používajú trošku iné zastrčky ako v Indii a my na to nemáme žiadnu redukciu, žiaden adaptér, tak som využil, kúpil som si toto na mobil, pretože sa to zíde v prepočte za nejakých 5 eur. Dúfajme, že to bude teda dobre fungovať. Prechádzka okolo jazera Kandy. Je to tu čosi nádherné. Okolo jazera je takto na jeho brehu postavená promenáda. A
tie ryby, ktoré vidno, vyhrievať sa pri hladine, aj keď možno nebude až tak horúco, ako by mohlo byť v tomto ročnom období. Ale je tiež celkovo zaujímavé, jak taká skupinka kormoranov sa súčasne ponorí, jak nejaká partia akvabel do tej vody, keď idú loviť, a potom sa zároveň súčasne vynoria vonku z tej vody. Je to proste nádhera. Pozrite sa. Oddychuje tu nejaký druh varana. Mesto Kandy je veľmi staré mesto a je zároveň aj bývalé hlavné mesto posledného buddhistického kráľovstva, ktoré sa dokázalo úspešne brániť rôznym pokusom koloniálnych ríš o jeho dobitie. A z toho dôvodu, s tým, že tu mala sídliť aj kráľovská rodina, je tu plno zaujímavých pamiatok. Jednou z takých najvýznamnejších pamiatok je za nami tento chrám. Podľa tradície by v ňom mal byť uložený zub Budhu Šakyamuniho, čo je zatiaľ posledný Budha. Keď trošku načnem do religionistiky, tak len skrátka vysvetlím, že pred tým posledným Budhom, ktorý je pomyselný zakladateľ toho súčasného náboženstva, tu bolo viacej Budhov, aspoň podľa tej buddhistickej tradície. No a zároveň ešte v budúcnosti niekoľko Budhov má prísť zase. No a práve zub toho posledného má byť uložený v tomto chráme ako relikvia. Ideme sa tam skúsiť pozrieť, avšak musíme sa ešte niekde na trhu zastaviť, pretože som si zabudol zobrať dlhé nohavice, tak potrebujem nejakú handru, ktorou si zakriem kolena, aby ma tam vôbec pustili. Nechcem riskovať, že tam prídeme a ja ostanem vonku. No tak nakoniec sme si zobrali dve také handry, lebo Saši sa zapáčila ešte aj iná farba. Ja si jedno na seba pred chrámom navlečiem, potom sa ukážem, nech sa zasmejete aj vy trošku zo mňa. A poďme teda do chrámu sa pozrieť. Hovoril sa nám nejaký miestny a že vraj on nás už videl, že sa s nami aj bavil, no my si to veľmi nepamätáme. Buď si on nás mieli s niekým, alebo sme na to naozaj zabudli, lebo sa nám medzi tým prihovorilo už neskutočné množstvo miestnych. Hej, ale vyzerá, že sa nám snažil ukázať ten buddhistický chrám v Kolombe. Uvidíme, teraz nás vedie na nejaký trh. Tak uvidíme, že či mu zase zdúbkame, alebo nie. ගිය අවුරුද්දේ අපිට ආවේ ඩොලර් මිලියන 252ක්. මේ අවුරුද්දේ පළවෙනි මාසයේ ඩොලර් මිලියන 500ක්. මේ පළවෙනි මාස 8 යනකොට අපි 8 මිලියනකට වඩා සබ්ජෙක්ට් එකේ very හරහා ඉන්වෙස්ට්මන්ට් ගත්තා. මම කියන්නේ 104ක්. I like Sweden and very Europe country. And have you been there? No, I was. I have been only England. Ah, okay. Slovakia is a bit different. People are different. Tak nakoniec nás doniesol do obchodíka svojho kamaráta. Avšak asi to bolo pre nich trošku sklamanie, lebo ako dobre snažili sa, ale jednak ani trošku som im neveril v tomto smere, lebo predsa len je to tu zahltené, nie že by som im neveril po ľudskej stránke, hej, ale je to tu tak zahltené rôznymi turistami, že jednoducho neverím, že s nami sa bavia na rovinu. Tvrdil nám, že je najlacnejší na Srí Lanke, ale akéhokoľvek obchodníka sa to tu opýtame, dozvieme sa to isté o ňom. A tie koreniny, aj čaje, čo tam mal, bolo to veľmi zaujímavé, ten mangový čaj voňal nádherne. Ale taktiež čaká nás ešte nejaký výlet, už teraz sme ovešaní tými handrami, keďže sa chceme dostať do toho chrámu. A plánujeme potom ešte, pokiaľ nám to počasie dovolí, vybehnúť na kávovníkovú plantáž sa pozrieť. Máme to dohodnuté s jedným kontaktom, ktoré tu máme vďaka nakontaktovaniu jednej Slovenky, ktorá tu žije. Pani Danka, ďakujeme každopádne. Tak si držme palce, aby nám to vyšlo. A my sa teraz ideme pozrieť naozaj už do toho chrámu. Dúfam, že nás už žiaden miestny priekopník nezdrapí a nestiahne zo sebou. Musí sa mu nechať, že bol neodbytný. Že my sme povedali, že vrátime sa, chceme si najprv pozrieť
a tak, a on išiel, a ešte tu mám krémy, a ešte tu mám toto. Proste úplne nadrilované, naučené, že čo hovorí turistom. To hej, išiel jak píla proste. Pre vstup do buddhistického chrámu som kúpil takýto obrus. Počkaj, tu je nejaká nálepka na ňom. Myslím si, že aj tak sme to preplatili, že si na nás pán predávač zgustil trošku. Určite. A nám sa veľmi nechcelo zjednávať a ako tá cena dobre. Ale... Asi zle si to dávaš. Ešte raz si to. Aha, počkaj. Tak. Aha, to je také. Hej. Čo? OK. Yeah. You can take the t-shirt up. T-shirt up. OK. All it. Have. All it. Okay. Aha, takže si to len takto zauzlíme. OK, to je dobrý systém. Ah. Yeah, because I want to go to the temple, so I have to have covered knees. Yeah. How much you pay for it? Very lot. How much? Little less than 3,000. It's good price. Good price? Because somebody told me it's high price. Yes? Okay then. Tak potom to asi bola v pohode cena, zdá sa. A miestnym tu teda Oliverovi pomáha. For your help. Okay, I put this down. Perfect, sir. A pristane ti to, dobre to vyzerá. Je tu taká hrčatka. Nevadí. Thank you, sir. If you want to take out your things, you can put just like this. You take. I will pick it up and put here. Yeah, no. When you want to take anything from the pocket, you put. Aha, Okay, I understand. Can I take a photo with you? Yeah. Okay. Záberov, ktoré vidíte, urobila Saša. Sme v tom chráme Budhovho zubu. A sme momentálne v časti, kde je zakázané fotiť, ale keďže toto video nič také nezobrazuje, tak si to dotrúfnem. Ujal sa nás tu jeden pán, ktorý tak vyjednával cenu, že stále neviem, že či je naozaj seriózny sprievodca, tak nechali sme mu 400 rupí, čo je niečo cez euro, čo nakoniec jednal z 2000. Tak uvidíme. Väčšina záberov sú ale Sašine. Na návšteve buddhistického chrámu sa ideme stretnúť s našim odvozom, s tuk-tukom a musíme ho trošku nájsť, lebo je tu trošku blbá doprava. No a ideme do dedinky Wategama, tam sa máme stretnúť s našim kontaktom, ktorý by nás mal zobrať na kávovníkovú plantáž, aby sme sa tam pozreli. V rámci možností, ako pestujú kávu, hoci máme echo, že v tomto daždivom počasí, hlavne kvôli pijaviciam, je problém vidieť ľudí pracovať a ako to robia, ale tak uvidíme, čo z toho bude. Tak a už sa vezieme zase raz v tuk-tuku. Tento raz som si nastavil pomocou aplikácie platbu kartou, čiže teraz by sme už nemuseli vôbec riešiť hotovosť. Neviem, nemám to odskúšané, čiže som zvedavý, čo z toho bude. No a čaká nás polhodinová cesta do dedinky Wategama, kde sa máme stretnúť s tým našim kontaktom. Čo sa týka nášho sprievodcu v múzeu, tak my sme mu najprv veľmi neverili, že čo je zač. Rovno od nás pýtal 2000 rupí,
Povedali sme, že nemáme záujem, za 5 znižil na 1000, stále nezáujem. Povedal, že 500, tak reku, že dobre, 500 zase nie je tak veľa. Nenašli sme 500, dali sme dokopy z tých menších bankoviek 400, zobral aj tak, povodil nás potom v chrame Budhovho zubu. No a potom, keď nás nahnal do múzea, zrazu zmizol, čiže to mi tak môže potvrdzovať tú domnienku, že nešlo o úplne košer sprievodcu, ale zase rozprával pekne a to, čo si o buddhizme pamätám zo štúdia na výške, tak ako v princípe to sedelo s tým, čo rozprával. Takže myslím si, že nehovoril nejak od veci. No a taká je aj tá naša skúsenosť s týmito sprievodcami, čiže treba sa mať naozaj na obzore pred tým, že ako je toto turizmom trošku už skazené. Napriek tomu, že je to tu nádherné, tak aj tí ľudia vedia byť všelijakí na tých neskúsených návštevníkov, ako sme napríklad aj my, keďže sme na Srí Lanke prvýkrát. Ešte dodám, že ja som sa neskôr počas prehliadky pánovi aj ospravedlnil za to, že som bol ku nemu trošku nevrlý, ale vysvetlil som mu, že odkedy sme tu na Srí Lanke, tak každú chvíľu nás odkľúčia nejakí obchodníci, snažia sa nám dať čo predať častokrát za vysokú cenu. On pokýval hlavou, že v poriadku rozumie, no ale vyzerá, že aj tak pre istotu zmizol, keď už skončila tá prehliadka krachnu. Už sme zase v druhom tuk-tuku, ale tento raz už s našim kontaktom, ktorý nás vezie na nejaké miesta, kde sa dá pozrieť na tú kávovú plantáž. Takže našli sme tu aj takého jaštera, ale na jeho názov si teraz nespomeniem. Prišli sme k divorastúcej káve, ktorú môžete vidieť za mnou. Tu nám pán pred chvíľou aj rozoberal kávové zrno, aby sme videli, ako tá súrová káva vyzerá. Zase sme dostali echo, že ak stretneme jedovaté hady, tak práve na kávovom kríku môžeme ich stretnúť, pretože sa na ňom dá dobre skryť. A možno preto aj tento jašter, ktorého sme tu za nami zaznamenali. Neviem, že či ho teraz dobre vidno, ale áno, tu je v tom dolnom rohu. Tuto. Tak možno aj tento jašter sa snaží tomu vyhnúť. Dostali sme informáciu od neho, že to je nejaký druh chameleóna. Na toto ja zase veľký expert nie som, takže neostáva nič, len veriť nášmu hostiteľovi. Toto všetko, teraz nemôžeme to veľmi vidieť, ale za týmto plotom máme kávovú plantáž. Ale bolo nám povedané, že teraz veľmi ani si nekúpime na plantáži žiadnu kávu, pretože je veľmi mokro a káva je dosť sušená na slnku. No a veľmi málo tých lokálnych výrobcov má sušičku, takže málo kto z nich tú kávu predáva. Tu môžete všetko vidieť kávovníky. Rovnako aj na tejto strane cesty. Toto všetko sú kávovníky, ktoré niekto pestuje. This is the right time for the picking. When they are red. Yes, but also other also can use. But the best quality we can make an easy. I can take off. See? So it goes out so easier. Yes. Or much easier, better said. Can I? Yes. Also, when we are young period, we can eat this one. It's like a sweet, but just the outside. Like this skin, I can eat. Not the skin. Not the skin? Just skin, and you have to drop. I cannot eat just the Just the chew. very soda, yeah. Just chew. On this. all together. Yeah, but it's very sweet. Yeah, a bit sweeter, but you have tried all together. Ideme ochutnať kávovú čerešňu, lebo tak sa ten plod volá. Bolo mi povedané, že to mám len dať do úst, požuť a vypľuť, tak uvidíme, aká je to vlastne chuť. Ja to len takto. No tu už je hneď zrniečko. Ale príjemne sladké to je, také ako keby veľmi sladká paprika. Možno tak, no. What do you think?
I would describe it tastes like very sweet paprika. No, No. not like paprika. But it is to me like that. Okay. Then you don't. A tu hore na strome tie obrovské balvany, ktoré tam rastú z tých konárov, skúsim zaostriť. Volá sa to jackfruit. Dokážu vyrásť tieto plody do takej veľkosti, že majú aj niekoľko kíl, možno aj viac ako 10 miestami. A majú veľmi všestranné využitie, pretože samotná tá, ak to môžem nazvať bobuľou, tak samotná tá bobuľa sa skladá z rôznych častí a každá časť má rôzne využitie. A niektoré tie časti dosť využívajú vegáni ako náhradu mäsa, keď už tak potrebujú všetko možné nahradzovať. Že na tomto strome rastú klinčeky, ale momentálne nerastú. Ale že je možné aj ich zapach pocítiť. From the leaves. This is the leaves, but also you can see this is the normally season. At this season we don't have a claw. This is the claw seed, is smaller one. After 3 months, this coming bigger. 2 months. Takže z tohoto tu vyrastie to naše svetoznáme korenie klinčekov. Plod klinčeka vyzerá takto. Tu môžete vidieť pijavice, pred ktorými nás pán domáci varoval. A že už keď sa na vás dajaká prisaje, tak jednoducho si ju stačí vyťahnuť a zahodiť. Tu je nejaká. Toto je taký plod klinčeka. Vôňu cítiť. Dobre, to môžem ochutnať. Saša chutná klinček. Klinček. Skúsaj ty. Ukáž. Musím takto. Dúfam, že má... Klinček, nie? Fuj, jaké horké. Ale teraz cítiť tú vôňu toho klinčeka. Toto v pozadí, tie stromy obrovské, tak na nich rastú klinčeky. Pozrite sa na ten vodopád. A odozdávanie horaliek. Ďakujem. It's smaller one also I tried. Ideme stále do väčších a väčších výšok. Neuveriteľne dramatické výhľady sú odtiaľto. Toto je jeden parádny deň dnes. Aspoň kým neprší. Pán Sugat nás na svojom tuk-tuku doniesol ku vodopádom. Akurát som mal ich meno na jazyku, ale som to zase zabudol, pretože tie miestne názvy si zapamätať to niekedy chce čas. Ale je to čosi nádherné, pozrite sa na to sami. V každom prípade stále nie je od veci dávať si pozor na pijavice, pretože ich je tu nenormálne veľa. Saša už mala 2. Ja našťastie nie som z tých, čo polezú do vysokej trávy, keď je mokro, takže ja som zatiaľ mal iba na topánkach a tie sme stihli odhodiť. Keďže ja som ako pravidelný darca krvi pomerne paranoidný na akékoľvek krvsajúce parazity kvôli možnostiam prenosu rôznych chorôb, ktoré u nich sú. Takže keď tu prídete v takom daždivom období, v akom sme tu došli my, naozaj si treba dávať bacha na tie pijavice. Nie je to nič strašné, keď ich chytíte, jednoducho, keď je prisatá, tak si ju vytrhnete a odhodíte ju preč. Ale aj tak, na čo riskovať?
Tak tu som si už musel na pomoc zobrať tyčku, pretože je to tu nenormálne klské, voda tu všade. Voda je tu všade, ale je to čosi nádherné. Je to tu nádherné. Proste ťažko uveriť, že niečo také pekné môže existovať. A človek to zatiaľ nestihol zničiť. Proste je to paráda. Tu sme ešte prišli k pánovi domácemu na návštevu. A toto, čo môžete vidieť, čo aj Saša fotí, tak to sú vanilkové struky. Lemon, nutmeg, vanilla. That's why normally I was sending to the Dana with the organic. We are not using any chemicals. Takže toto popínavé, to je tá vanilka. This is our house. A tu vidíte tieto strúčiky a presne toto používame ako koreninu. Pozrite sa na ten výhľad, čo tu je. A to je všetko od domu pána domáceho, ktorý nás tu celú polku dňa trpezlivo vozil po horách na svojom tuk-tuku. Máme za sebou nádherný deň s pánom Sugatom. Pol dňa nás vozil svojím tuk-tukom po horách na Srí Lanke. Ešte nám aj daroval klinčeky zo svojej záhrady a hoci sme mu chceli zaplatiť, nechcel za to úplne nič. No, ťažko sa hľadajú slova na toto. Proste je to nádherný výlet a vďačíme mu za veľa. Teraz sa však vraciame na naše ubytovanie, aby sme si trošku oddychli. Povyťahovali pijavice, ktoré sme si zatiaľ nevšimli na sebe. Jedna mi už vyliezla a prisala sa mi na brucho potvora. No a potom snáď ešte budeme mať energiu ísť do mesta. Hlavne tú energiu musíme doplniť našim elektronickým zariadeniam, aby sme vôbec mohli ďalej nejak fungovať a ostať spojení so svetom pre prípad núdze. Čas večere. Končí ďalší deň a myslím si, že ten bol jeden z najnezabudnutelnejších z celej dovolenky. Sugat, thank you again for everything you've done for us today. We never forget that, and when you try to visit Slovakia will be successful, please contact us and we will do our best to return you every kindness you made for us today. Thank you again for everything. A neviem, ako ďalej vlastne pokračovať. Zajtra ideme vlakom ďalej na Srí Lanke. Ešte predtým, ale Saša dostala dnes taký bláznivý nápad vybehnúť na kopec ku obrovskej soche Budhu, pozrieť si východ slnka. Môžete do komentárov napísať, či si myslíte, že sme to stihli alebo nie. Tu sa Saša rehoce z toho. Takže áno, nezabudnite do komentárov napísať, čo si myslíte, že či sme to stihli, pretože to sa dozviete v ďalšom videu. Zároveň, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na trapošinky s lajkami a odoberaním, ak náhodou ešte neodoberáte tento kanál. A na teraz sa s vami opäť raz rozlúčim, takže nezabudnite meškanie, bonusová jazda zadarmo, nazdar.